It's Lillard. He got the shot. Čaute, vítam vás v ďalšej epizóde Buzzer Beater. Po včerajšom preview k východnej konferencii, tu dnes máme sľubované preview západnej konferencie. Tomáš, ahoj, v prvom rade. Servus. No, je to zamotanejšie. Myslím si, že aj taká atraktívnejšia konferencia, by som povedal, pre ľudí, a poviem ti, že som sa celkom vytrápil. Neviem, ako to máš ty. No, mám to tak, že som si istý len 15. tímom a prvým a druhým. Tými dvoma. Ostatné mám všetko tak pomiešané, že niekde poviem na niekoho, že je 13. a môže skončiť 10. alebo tak, lebo myslím si, že aj tie možno s výnimkou toho posledného týmu nebudú ani tie rozdiely tak obrovské, si myslím, medzi výhrami, prehrami, že tam môže medzi, ja neviem, 3. tímom a 8. môžu rozhodovať 3-4 výhry, vieš. No však podobne aj minulú sezónu, myslím, že to skončilo, že tam tiež úplne minimum bol ten rozdiel, a ja 15. a 1. mám, že istotu. Hej. A ináč akože som na tom zle. No ešte taká info, kto nás počúvate, tak včera vyšlo teda preview východnej konferencie, niečo sme dali aj free, niečo aj za paywall. Ďakujeme všetkým, ktorých nás supportujete, môžete to spraviť na Spotify alebo herohero.co/JoeTrendy, budete tu mať aj linky, čiže potešíme sa, myslím si, že každý týždeň by sme chceli prinášať nové epizódy. Podarilo sa nám to dokonca aj cez leto, čo je zázrak, keď bolo fakt, že uhorková sezóna, ale sme radi, že ste ostali s nami a že vás baví to NBA, nás to baví tiež, takže everybody wins. No. A ešte spätne, keď sa niekto nový nájde a dá si to, tak kľudne si dajte tie letné epizódy s hostiami. Sebastian Rančík, obidva bratia Rančíkovci, Martin Rado, aj keď s Radom to bolo viac k Eurobasketu. Myslím si, že sú to veľmi zaujímavé, hlavne so Sebastianom a Martinom, že sú to také nadčasové veci, čiže to si kľudne počúvnite. Sebastianovi aj za chvíľku začína sezóna v Colorade v NCAA. Áno, určite ho budeme sledovať, tak slúbil nám, že nebol to posledný krát, čo bol u nás, tak veríme, že sme si to nepokazili ničím, ale no dobre, poďme na to. Ideme opäť tak ako aj včera, nech udržíme nejaký koncept od posledného týmu po prvý. Tu si myslím, že sa zhodneme obidvaja. Včera sme sa pri tom neshodli, myslím, že už hneď na prvom, ale na 15. pozícii tam, ak skončí niekto iný ako Utah Jazz, asi budeme prekvapení. Je to tak. Tam, no čo, Lauri Markkanen, o ktorom sa aj tak hovorí, že ho chcú vytradovať, že by ho chceli vytradovať. Áno, je tam, no? Tam je jediný problém tá zmluva, že vlastne keby mal Markkanen možno nejakých 10-15 miliónov menej, tak je najžiadanejší hráč na trhu. Tak to budú musieť prepočítavať, že kto má na ňo peniaze. Áno. Ďalší, môj obľúbenec, tam je Walker Kessler, toho mám rád. Aj to je zaujímavý hráč pre trade, určite. Dobrý pivot, zaujímavý. Ja som zvedavý na toho trucujúceho AC Baileyho, vieš, ktorý tam proste ani za Boha nechcel ísť. 5 draftu, veľký talent, že ako to bude vyzerať s ním, že predsa len čudujem sa mu zase v mormonskom štáte a tak ďalej, že predsa len sa všeličo hovorí o Utahu, ale nechcel tam ísť hrať, takže som zvedavý, ako to bude. Plus zaujímavé, ten Keyonte George, ten hral celkom dobre minulú sezónu, ale ten tým akože nemá kvalitu a respektíve nemá kvalitu takú, že skúsených hráčov, takže mali by to všetko stať na mladých. Myslím si, že budú chcieť aj, aby ďalšie draft picky proste brali vysoko. Áno, je to aktuálne tým, ktorý obrovský rebuild chystá a presne, že nemajú problém sa zbaviť, podľa mňa, akože tie draft picky aj z tých tradeov by hlavne chceli pozískavať, čo sa týka toho, že nemajú nie že ambíciu túto sezónu niečo urobiť, ale akože budem prekvapený, keď budú mať viac ako 20 výhier. Áno, takže ani to možno nebude ich cieľom. Aj keď majú dobrého trénera, zase to je podobné ako pri Brooklyne, vieš, tiež dobrý tréner je v Utahu. Dobre, no ďalej, tuto hneď už som, jak sa hovorí, narazil ako sa na kameň, alebo som rozmýšľal, lebo tam akože naozaj to 14. a povedzme až nejaké to 9. miesto, že tam je to proste
tam fakt, že môžu rozhodať tiež o jednom zápase, to môže byť. Rád by som tak alibisticky trošku povedal na našu obranu, že neberte to smrteľne vážne, lebo ten zápas sa fakt typuje veľmi, veľmi ťažko a môže to vyzerať na konci sezóny, že tým, ktorý sme typovali na 6. mieste, tak skončil druhý, alebo ja neviem, niekto skončil v play-in. Všetko rozhodnú maličkosti, vieš, jedno zranenie, niekto bude chýpať 15 zápasov, niekto chytí formu, niekomu sa podarí ešte niekoho získať, čiže to je, a ten západ je veľmi, veľmi nabitý, takže berte to tak v úvodzovkách ako takú preview, ale to poradie neberte smrteľne vážne. Áno, nie, že teraz niekto stavíte majetok na to a potom nás budete naháňať, takže... No dobre, no ja som tam dal, ale tento tým je pre mňa veľká otázka, lebo už párkrát dokázali, že vedia ten basket hrať. Na papieri nevyzerajú úplne najhoršie a je to New Orleans Pelicans. Vidíš, tým zase ja mám opačne, ale dobre. No, je to tým, ktorý podľa mňa akože Zion Williamson opäť vyzerá výborne, asi v najlepšej životnej forme. Myslím, že obľúbenec aj u mňa, aj u teba Trey Murphy tretí. Ten konečne by mohol mať tú sezónu, že ukáže, čo v ňom je. Je tam Jordan Poole, ktorý viac menej bol tak po odchode z Golden State taký skôr meme chodiaci, že si robili z neho srandu taký Kyle Kuzma vibe, ale myslím si, že môže dokázať, že na to má. A no proste, že ten tým vôbec, že nevyzerá zle, je tam Jose Alvarado, môj obľúbenec, aj keď samozrejme není to nejaký, že úplne... Ten sa pobil v noci skoro za Menom Thompsonom v prípade teraz. tak vidíš, že už aj pri season, že to bere vážne, čiže tam sa nesranduje. No, ale keď som sa pozrel na celkovo, ako vyzerá ten západ, ktorý je fakt, že extrémne nabitý, tak akože ten New Orleans podľa mňa asi na to 14. miesto by som ich dal, ale hovorím, ten Zion môže úplne mať zrazu tú sezónu, ktorú od neho sa očakáva, však párkrát, keď bol zdravý a hral, tak proste bol výborný. Uvidíme, čo spraví tie kila dole nejakej tej jeho výbušnosti a to, že vlastne tam dokázal rozhadzovať hráčov okolo seba, ale myslím si, že skôr mu to môže keď je v takto shape, skôr mu to môže pomôcť. Aj tie zranenia možno, že nebudú také časté. Pokojne to môže tak dopadnúť, ako hovoríš. Úplne príde zranenie 1-2, môže to celé padnúť, súhlasím s tebou. Ale ja som optimista pri New Orleans Pelicans. Ja som ich dal dokonca na 10. miesto, že si zahrajú play-in. Uvidíme, čo ten Zion vyzerá fakt, že dobre, ale pre všetko, čo si povedal, je pravda. Ja sa na to trošku tak pozerám, že tomu Jordanovi Pooleovi to môže pomôcť, lebo minulý rok síce bol v tom smiešnom Washingtone, ale vykazoval, že trošku lepšie bráni a môže byť v takej pozícii podobné ako Trae Young, lebo vracia sa im Herb Jones a Herb Jones s Troyom Murphym tretím môžu byť proste bulldoci na obrany, vieš, výborní hráči, ktorí super behajú, plus dobre spravili, že donesli Kevona Looneyho, čo je taká skúsenosť do šatne, trošku ich dať do pucu všetkých, že proste áno. Veľmi dôležitý pivot Golden State aj pri tom titule 2022. Zranený je Dejante Murray, uvidíme, kedy sa vráti, tam stále človek nechápe, že na čo ho brali, lebo keď si predstavím, Teo, že by mali, že Herb Jones, Troy Murphy a Dyson Daniels, ty kokos, tak to keby nejaké staršie týmy prišli do toho New Orleans, tak by sa len báli, že kedy ich dozbije, ty kokos, vieš. Áno. Že to je taká škoda. Môže to kľudne dopadnúť tak, jak si ty hovoril, ale ja ich mám na 10. mieste, že ja im verím, že sa nejako odrazia. Ja mám na 14. mieste iný tým, ktorý má veľa zaujímavých hráčov, ale nechce sa mi veriť, že tam bude dostatok strelby a skúseností na to, aby proste boli niekde vyššie. Možno budú, ale neverím tomu, že by hrali o play-in. Narážam na Portland Trail Blazers, ktorý vlastne, či len spomenieme tam Scott Henderson, uvidíme, či sa posunul, či strelba za 3, či tam nejaká bude. Ten Klingen, ten pivot, čo sme sa bavili, že keď odišiel DeAndre Ayton, tak je to typek, ktorý má strašne veľa doskokov a môže byť taký skokan sezóny. Čínsky Jokic tam je, Young Hansen, uvidíme, koľko bude hrávať. Kámo, si videl tú sledovanosť, aký mal pre-season? Áno, že viac ako celé finále. Podľa mňa aj v hlasovaní do All-Star bude vysoko. Áno. Za Pačulianovi, no. A potom zaujímavý je Danny Avdija, Izraelčan, ktorý dobrý strelec. Je tam Jrue Holiday, je tam Shaden Sharp,
parádny skokan, ale nemyslím si, že tam bude v tej nabitej západnej konferencii tam bude toľko kvality, aby mohli byť niekde veľmi vyššie. Akože možno budú nejaké 2 priečky, ale ja ich vidím na 14. mieste. Áno, no je tam aj Lillard, ale ten asi nebude hrať túto sezónu. Tam myslím si, že... Myslím si, že nie, no, pochybujem. Čiže to je dosť tak... aj strata určite, však akože takého hráča proste ikona Portlandu. Čiže... Tak, no dobre, ďalej. Máme tam týmy, vieš čo? 13. 13. A no tam akože vieš čo, ja by som tam kľudne si vedel predstaviť Phoenix Suns. Hej, vzácna zhoda, ale ako Phoenix Suns, poviem tak, pre mňa Devin Booker sa po olympiáde stal veľkým môjim obľúbencom. Mám ho veľmi rád. A proste experiment im nevyšiel, dá sa povedať. A čo Devin Booker, Jalen Green, Dillon Brooks, Mark Williams, Grayson Allen, ten sa zlepšil za posledné roky, akože tie trojky mu tak išli celkom fajn, ale čo ja viem, keď sa pozrieš, že nie, ten Jalen Green akože v základnej časti bol celkom fajn, ale nemáš tako keby takého Mark Williams, vieš, no, tiež mu padol ten trade, čo chce ísť do Lakers. On keď hrá, keď je zdravý, tak podľa mňa je to celkom beast. Je výborný skokan, no, ale stále zranený. No, pre mňa nemajú dostatok kusov, vieš. Akože teraz v preseason veľmi dobre vyzerá ten Kaman Maluak alebo Maluač, ten pivot, ktorého veľmi oni chceli. Oni ho brali z 10, že ten dostane veľký priestor. Ale za mňa proste nemajú dostatok kusov na tú západnú konferenciu. Ako OK, možno sa budem mýliť, možno budú trochu vyššie, ale vieš, o 13. mieste v západnej konferencii sa nebavíme o týme, ktorý bude mať 20 výhier, vieš, ten tým môže mať aj 35 výhier, vieš, ale nemusí to, alebo 33 výhier, ale nemusí to na nič stačiť, vieš. Súhlasím s Bookerom. Napriek tomu si myslím, že Booker je perfektný glue guy, druhá, tretia opcia, druhá hlavne, ale nie je úplne tá prvá opcia, že vlastne on je perfektný. Na tej olympiáde sa mi strašne páčil, že proste zobral tú pozíciu toho hráča, ktorý nemal stále loptu, ktorý musel výborne brániť a tak ďalej, len pri tom jeho obrom kontrakte, ktorý má, veď on koľko zarobí nejakých 70 miliónov za sezónu, tak to bude ťažké hrať niekde mimo Phoenixu. A to by proste museli úplne na novo vyskladať ten tým, ale veď nemajú draft picky a tak ďalej. Ja im tiež neverím, že budú niekde vyššie. Ten tým nemá podľa mňa dostatok kusov a kvality na to, aby bol proste, ja neviem, to by musel fakt ten Jalen Green spraviť takú sezónu, že mal 25 bodov na zápas aj s Bookerom, že by to proste brutálne ťahali a fungovala by im obrana. Napríklad Grayson Allen si spomínal, ale podľa mňa minulé sezóne mal celkom decline, že nebola to dobrá sezóna, že proste nič moc. Tak tá predtým bola veľmi dobrá. Brooks uvidíme, ako dobre, Brooks, Grayson Allen, jasné, zlí muži budú provokovať, neviem čo, obrana a tak ďalej, ale minimálne, len to zase pre mňa nemajú takú obranu na takej úrovni, ako napríklad Dyson Daniels s Walkerom Alexandrom, vieš, že vlastne nie je to taká úroveň, ani možno nie je toho, čo má Herb Jones s Treyom Murphym. Čiže súhlasím, Phoenix na 13. mieste a ja ich tam vidím. OK. Ďalšie teda 12. miesto, tak ja neviem, akože oni tiež papierovo vyzerajú dobre, kebyže ich máš na NBA 2K, tak asi fajn, ale ako Sacramento ja tam mám dokonca. A ja tam mám Sacramento Kings, ktorý ja proste nechápem, že oni si z toho týmu spravili Chicago Bulls, alebo keď sa pozrieš proste na tú zostavu, že DeMar DeRozan je tam Zaglavín, hej. OK, je tam Dennis Schroeder, náš hrdina, alebo európsky, Sabonis, Malik Monk, hej, akože to sú všetko že hráči, ktorí, že to vyzerá dobre, ale ja neviem, obranu, neviem, kto tam bude prezentovať. Museli by dávať strašne veľa bodov. Ešte by som rád spomenul Keegana Murrayho, to je tiež môj obľúbený hráč, dobrý hráč, ale neviem, ja nerozumiem tomu Sacramentu, lebo proste pred 2 rokmi to bol tým, ktorý bol Light the Beam, proste hrali parádnu sériu z Warriors, mali 47 výhier, po 20 rokoch postupili do playoff, vyzeralo to zaujímavo, bol tam De'Aaron Fox so Sabonisom, ktorí hrali parádne pick and roll, všetky veci a teraz proste zbierajú nechcených hráčov, ktorí berú veľa peňazí. Veci zober len, že Zach LaVine bude mať budúci rok má hráčskú opciu za 48 miliónov, či koľko, vieš.
Akože Zaka Lavina, keby si mal za, dajme tomu, 17-20 miliónov, tak si povieš dobrý hráč, vieš, dobrý shooter, secondary scorer a tak ďalej, ale ináč, vieš, DeRozan, jasné, stále rešpekt, že uhrá si to svoje, ale nemá takú trojbodovú strelbu, nemá takú obranu. Sabonis nie je nejaký rim protektor, že vlastne ja tiež ich nevidím nejako vyššie, proste to Sacramento, chýba mi tam kvalita, že tá ofenzíva by musela byť, že najlepšia, alebo druhá najlepšia v NBA, aby mohli proste oni na niečo pomýšľať, lebo fakt, že tá obrana fungovať nebude. Áno, no akože neviem si predstaviť, že tento tým by išiel do play-off a že by dostali nejaké OKC, alebo že by ich zožrali. Ale no, že nerozumiem proste tomu Sacramentu. Vôbec akože ešte keď zobrali, že DeRozana OK, ale potom aj toho že neviem vôbec, že čo ich k tomu viedlo, alebo aké tam boli úmysly, ale neviem. Možno, že nevidíme do toho tak, ako oni, čo chceli s tým urobiť. Dobre, ďalej tam mám Memphis Grizzlies. Na 11. mieste mám Memphis a ja. Memphis Grizzlies, je tam Triple J, ako ten mal minulú sezónu veľmi dobrú. Je tam Ja Morant, čo je taká časovaná bomba. By som povedal, že nikdy nevieš, čo sa stane. Že aj zranenia má, potom nejaké škandály, ako keby potom nabehnúť do toho poriadného rytmu tej sezóny, že to je potom problém. A no je to taký ten, odišiel odtiaľ aj ten Desmond Bane a nevidím ich proste, že nejak vyššie. Fakt, že tá konkurencia na tom západe je obrovská a ten Memphis kľudne aj nižšie by som ich možno, že dal. No podľa mňa základný problém je ten, že Triple J je zranený, aj Zach Edey je zranený a to im môže extrémne ich to môže stať na začiatku sezóny, proste nejaký dobrý rozbeh, vieš, že proste môžu mať sériu prehier, a ťažko sa to bude potom proste dobiehať. Ja Morant je hráč, ktorý proste neviem si predstaviť, že odohrá ako 60 zápasov, ale bodaj by. Dobre, zobrali Ty Jeroma, čo je zaujímavý typek, ktorý má v Clevelande breakout season. Uvidíme, čo ten Jalen Wells, ktorý po odchode Baina dostane veľký priestor, to bol hlavný vyzývateľ Kastla, nováčika roka. Je tam stále Santi Aldama, čo je dobrý skorer, španielský, dobrý hráč, ale tiež nevidím tú kvalitu a podľa mňa tie zranenia tých dvoch hráčov spravia proste veľa. A poviem to tak, Triple J je momentálne pre mňa v top 3 most overrated hráčov celej NBA, lebo on je zaujímavý skorér, zaujímavá obrana, vie blokovať, ale nemá doskok, vieš? A hlavne je mu to je vysokého hráča problém, no. No a jemu ten kúsok, tuším, ušiel ten max kontrakt, nie? Že vlastne nebol v tom All-NBA týme. Jemu to bolo nejaké 3 hlasy, či tak nejak, že to je fakt, že smola. Áno, ako, ja ho mám rád, že super, ale no neviem, akože to zranenie, to je, a není tam povedané, že kedy by sa mal vrátiť. Nerozumiem tomu, že nemá doskok, vieš, že proste to je, že vlastne pri takej výške, vieš, a on má okolo 5-6 doskokov, ty kokos, vieš, že proste, že nemá ani tú snahu o ten doskok a trošku mi vadí ten jeho štýl strely, on má taký štýl strely, taký pomalý release, vieš, že neviem, či je to úplne použiteľné v play-off, kde sa zintenzívni tá obrana, či dokáže házať trojky s takou percentuálnou úspešnosťou, čiže neviem, ako uvidíme. Ja napríklad dúfam, že Ja Morant bude zdravý, lebo to je zás jeden z tých hráčov, ktorý proste ťa baví, vieš, že vlastne keď nerobí z prostosti a hrá a tá jeho neskutočná explozívnosť je proste výbušnosť, ako on dokáže proste skákať a všetky tie veci robiť, tak to je proste fun. Vieš, to nenadarmo sa hovorí, že jeden z najobľúbenejších hráčov, mladých hráčov a chlapcov a tak ďalej, že vlastne to som počul aj taký podcast, že keď prišli typek z Memphisu, čo tam vlastne žije, tak hovoril, že jeho dcera, to som tuším aj hovoril, jeho dcera chodí proste do školy a keď prídeš do školy, tak tam všetci na nohách Ja Morantové tenisky, vieš. Halus. A hej, títo mladí hráči, že to už vidím, že už som troška starší, že aj Lamelo Ball je strašne obľúbený, Trae Young a títo hráči, že proste tí si získavajú srdcia mladých fanúšikov. A je tam vlastne Zach Edey, ale tak ten je zranený tam ešte nejaké 2 mesiace, myslím, že ešte by mal byť. A to sú všetko veci, ktoré ti proste môžu brutálne pokaziť sezónu, vieš. Keď dajme tomu, že začne, že neviem, teraz trepnem z prvých 20 zápasov vyhráš len 5, vieš, tak to proste padne na teba deka a už to ide jedno s druhým, vieš. Tak, teraz ideme na, ak dobre počítam, 10.
10, no. Tam ja mám New Orleans. New Orleans, áno, ty tam máš New Orleans a ja tam mám ja tam mám, že Dallas? Je to možné? Myslím, že tam mám Dallas, ale tam som to rozmýšľal, že či Dallas, alebo San Antonio, alebo niečo také, lebo to sú proste... Ja mám Dallas na 9. meste. Tak môže byť. Dallas Mavericks, akože oni na papieri vyzerajú super, tiež. To je ten tým, ale podľa mňa extrémne im bude chýbať ten Kyrie. Áno, je to tak. Keď bol Dallas na východe, tak viem si predstaviť, že aj bez toho Kyrieho uhrajú šesku, vieš, že si to dobre uhrajú. Ale bez Kyrieho proste na tom nabitom západe, kde sa bude proste každá výhra počítať a všetky tieto veci, tak myslím si, že budú mať problém. Druhá vec, uvidíme ten Cooper Flag, lebo je to taký typ hráča, ktorý môže... Zober si, že on bude mať tuším 19 alebo 20 teraz len... A 19. Že proste dokáže, fakt je to freak, je to proste strašne extrémna súťaživosť, všetko chce byť lepší, ako som minule spomínal, že on ešte môže byť lepší v obrane ako v útoku, že uvidíme, ako mu bude vyhovať tá pozícia 3, lebo výšku má na 4, vieš, a oni, keď budú sierať tej super vysokej dostave, že s Anthony Davisom a Livelim. Videl si, že ho skúšali aj na point guarde? Áno, že ho skúšali aj na point, ale podľa mňa je to poviem to tak, že podľa mňa ho to môže zabiť v úvodzovkách, vieš, že vlastne hráč na to obrovský tlak, jednotka draftu, proste všetky tie okolnosti, ktoré sa dodávaš sú... Američan. Áno, a hneď mu dáš loptu do ruky, bo rozhorávaš, proste vytvoríš na tlak, plus on je vysoký, tam môže prísť nejaké zranenie, malí hráči skúsení mu pôjdu po lopte, po nohách, vieš, to sú také drobnosti, ktoré oni tiež musí Jason Kidd zvážiť, že vlastne aby to s ním nejako neprehnal, vieš, že vlastne on je aj v dobrej, aj v zlej situácii, že na jednej strane je dobré, že má tam dobrý hráč, na jednej z toho, že musí ten Dallas potrebuje byť vysoko, aby proste stále okolo nich nekuržil ten trade Luku Dončiča, aj keď to bude vždy. A môžu byť veľmi zaujímaví v obrane, vieš, to spojenie Cooper Flag, uvidíme, čo Anthony Davis, keď je nejaké tučný, nejaké má nafúknuté lice, ty kokos, neviem čo, či začal brať nejaké veci na hlavu, alebo čo ty vole, ale nejaké nafúknuté. Má problémy s tým okom, že bude hrať v okuliaroch už navždy. A hej, je taký si robili srandu, že vidíš, že toho ten trade za Luku, že vlastne, že získali ale skôr vyzerá byť taký, aký by nejaké lieky bral, že proste, vieš, lebo že ho to zavodňuje, ty kokos, vieš, lebo skôr to vyzerá tak. Hen takú licovú tvár máš, keď proste bereš nejaké lieky, vieš, a voda sa v tebe drží, vieš, to je také, neviem, no, akože dúfam, že bude v pohode, lebo Anthony Davis patrí medzi mojich najobľúbenejších hráčov, vieš, ja ho mám veľmi rád. No a Anthony Davis, akože každé kilo navyše u neho znamená bližšie k zraneniu. Áno. Čiže to je... A je tam stále PJ Washington, čo je veľmi zaujímavý hráč, taký roleplayer, ten Max Christie, uvidíme, kam sa posunie, uvidíme, či ešte niečo ukáže Klay Thompson, akože zaujímavý tým, ale tiež ich nevidím vyššie. Na 9. meste ich mám v tej nabitej akože ja mám rád aj tých vysokých, ten Derek Lively a Gafford, ale oni hlavne ťažili z luku, vieš, čiže... Áno, sú to presne tí piloti pre dobrého rozhrávača, ktorý im to vie hodiť cez pick and roll, vieš, a neviem, či D'Angelo Russell bude ten hráč, ktorý proste im to ich dokáže akože uspokojiť tými lobmi a vecami a okolo, lebo tí ostatní, čo sú okolo neho, sú skôr hráči taký jednodimenzný, že nie je tam nejaký hráč, čo by tvoril hru, vieš. A to proste uvidíme, čo ten Cooper Flag, ale ako som povedal, že proste hádza to všetko na ňom mi príde proste musíš ten development nejako držať, vieš, lebo iné je, keď napríklad LeBron James začínal v Clevelande, ktorý proste im to bolo jedno na všetko, ako skončia a on mohol hrať všetko, ale Dallasu ide o výsledky. Vieš, keď bol Dallas v pozícii Utahu alebo niekoho takého, že im je jedno, či vyhrajú 15 alebo 30 zápasov, tak OK, daj mu priestor, vyhraj sa, ale tak to bude musieť Cooper Flag hrať v nejakom systéme, proste niečo dodržiavať a tak ďalej, čiže veľmi som zvedavý, jak zapadne a hlavne som zvedavý, na akej pozícii bude hrať. No, dobre, čiže to máme Dallas, ináč fakt, vezmite si ten rozdiel medzi západom a východom, že hovoríme o Dallase, ktorý akože, oni kľudne môžu mať, že ja neviem, 40 výhier, oni môžu mať 50% a môžu skončiť, že tí 9, že je to mega rozdiel medzi tým východom a západom. Dobre, 9. miesto, teda, pardon. 9. áno, ty máš San Antonio na 9. Ja mám San Antonio na 8.
OK. No to už si prezradil do platenej epizódy, čo tam máš, ale nie. Dobre. Ja. Nie, sranda. Tak poďme ešte teda to San Antonio. Uvidíme, čo Wemby, ale akože ty kokos, to je šialené tie jeho highlighty, si to videl, veď to je až nefér. On je normálne, jak tam odhodil toho hráča jedným krokom z malej šestky, tyhle to tam zadamkoval. Jak sa volá, Jeff, no toho Huffa, Jeff Huff, čo ho zobrali, čo Maťo Rančík hovorí, že sa mu ľúbil ako hráč, čo z Indiana zobrala z Memphisu. Nemal tam úplne šancu a Wemby tam bol na špičkách ledva, ty kokos. Alebo keď sa mu ospravedňoval Harper mladý, že mu to bude hádzať vyššie, vieš, lebo hodil mu na elivu ako normálnu a Wemby to dával tak, aké by si hlavu buchol o tento, vieš, ty kokos, aké by sme my dávali na malé koše, ty vole, vieš. Áno. No, Wemby je určite X-faktor, akože to je hráč, o ktorom už teraz, že ak bude zdravý, môžem povedať, určite block leader a defensive player of the year, že to myslím, že to bude zbierať, uvidíme, ale tam sme proste vravili, že ten De'Aaron Fox tam je, majú strašne veľa ako keby tých guardov, čo tam môžu hrať. A dominantných hráčov na loptu, vieš, že hráčov, ktorí potrebujú loptu v ruke. A za mňa proste nemajú dostatok strelcov. Mne sa moc nepáči, ak to stávajú okolo toho Wembyho. Lebo to, čo som ti minule hovoril, že vlastne oni to stávajú, ako keby bol Wemby Kevin Durant, vieš? A ja mám stále pocit, že proste by to mali stavať, ako keby bol Wemby Giannis. Vieš? OK. Že to je, ten Maťo mi dal strašne toho brouka do hlavy Rančík, že vlastne, že všimni si tú Wembyho hru, že ako on hrá, že vlastne na to, jak je dlhý, tak hrá trojky, také z odskoku strely a tak ďalej, že málo robí takých dominantných vecí, ktoré by pri tej výške mal využívať. Že uvidíme, či to v tomto posunie, ale na druhej strane on je tak skvelý, že sky is the limit, že vlastne úprimne ti poviem, že od 10. po 5. miesto môže to San Antonio skončiť tej konferencii, keď on sa rozohral, lebo proste, ako dobre, sú tam zaujímavé hráči, Vesel je tam Keldon Johnson, ale je tam stále Harrison Barnes. Harrison Barnes, to som sa povedal, že ty vole, stále iba 33 ročný, čo mám pocit, že má 62. Tak dlho ho vnímam a je tam ten Dylan Harper, na to som celkom zvedavý. Áno, len to je zase vieš, nie je v dobrej situácii na to, aký to je hráč. Keď hovoria, že to je Kate Cunningham type, tak proste to je hráč, ktorý potrebuje loptu, potrebuje rozhodovať všetky situácie a potrebuje sa učiť na chybách. Bude mať na to priestor San Antonio, keď tam je De'Aaron Fox, ktorý bude hrať prvého rozhodovača, proste Harper bude podľa mňa chodiť z lavičky, lebo ja si myslím, že Castle je skôr overený aj v obrane, aj tým, že nováčik roka. To je tiež výborný hráč, ale bojím sa, že trošku dostane toho čierneho Petra v tom týme, že keď budú toho Harpera chcieť zase toto, že strašne veľa premených tam musí hrať, aby im to zapadlo, vieš. A zas sme pri tom, že si proste silnejšej konferencii a či to všetko zvládnu. A som veľmi zvedlavý, ako to proste tréner Mitch Johnson zvládne, vieš. Proste mladý kauč, uvidíme, veď Greg Popovich je v role ako nejakého GM alebo športového riaditeľa. Takže som zvedavý, ale San Antonio je proste tým, ktorý, ja ho mám na 8. mieste, ale kľudne môže skončiť 10., ale kľudne môže skončiť aj 5. Áno. Dobre, to by sme mali teda takú tú prvú polovicu tímov a ďakujeme tí, čo ste si nás zapli takto free a pokračujeme už s našimi predplatiteľmi. Ešte raz pripomínam, buď na Spotify alebo na Hero. Sú tam rovnaké epizódy, lebo včera mi kto si písal, že viacej mu Spotify vyhovuje a je tam to isté, čo na Hero, vlastne tam uploadujeme, čiže keď nás supportnete, budeme vďační a my sa teda môžeme presunúť ďalej. Takže let's go. It's Lillard, he got the shot!